Mesto Stará Ľubovňa a Saláš Ofranka vás srdečne pozývajú na 3. ľubovňanský majáles spojený s gastrofestivalom u Franka v dňoch 25. až 27. mája. Počas všetkých troch dní je pre vás okrem prehliadky regionálnych jedál pripravený bohatý kultúrny program. Program začína 25. mája o 11. hodine slávnostným otvorením. Pokračuje až do 27. mája. Pripravené sú pre vás prehliadky miestnych a regionálnych skupín. Lákadlom na sobotu určite bude vystúpenie hudobnej skupiny Drišľak. V nedeľu pokračuje program Veľkým dňom detí, ktorý organizuje Centrum voľného času v Starej Ľubovni. Popoludní rozprávkami, divadielkami a o 14. hodine ukážkami činnosti záchranných zborov. A o 16. hodine je pripravené popoludne s Kauflandom, kde takými hlavnými ťahuňmi bude vystúpenie Lukáša Adamca a skupiny Desmod. Podrobné informácie o programe si môžete prečítať na propagačných plagátoch a na stránke mesta. Takže srdečne vás pozývam, verím, že počasie nám vyjde a prežijeme krásny víkend.